Tešíme, že sa opäť stretávame na, aj keď virtuálnom, ale meetupe Československom. Keď sme organizovali tieto naše meetupy naživo, tak sme sa zvykli stretávať v priestoroch DaVinci Software našej firmy. Čo sa za ten rok, čo sme sa nevedeli, zmenilo, je to, že DaVinci Software ako taký už neexistuje. My sme sa spojili so spoločnosťou Open a teda už momentálne pôsobíme spolu na trhu pod týmto názvom alebo menom. To je podľa mňa veľmi dôležitá informácia, aby ste neboli na budúce zmetení, keď vás budeme pozývať už do tejto firmy, keď budeme robiť živé meetupy. A čo sa týka organizácie, ešte by som chcela poďakovať nášmu mediálnemu partnerovi, robíme IT, ktorý nás podporil na svojom portáli a takisto aj na sociálnych sieťach. Takže ďakujem a Petr, máš slovo. Díky, Borko. Takže dobrý večer. Taky já bych vás rád přivítal za organizátory Prague AWS User Group na prvním společném československém virtuálním meetupu. Jak víte, tak jsme již bohužel více než rok nepořádali žádný meetup a všichni čekáme, až se zase společně sejdeme. Do té doby, která doufám nebude moc dlouhá, budeme meetupy pořádat online společně s kolegy z AWS User Group Slovakia. V budoucnu bychom chtěli uvádět pouze jednoho speakera a meetupy dělali s větší frekvencí, než tomu bylo před rokem. Pokud by někdo z vás měl chuť, čas, energii na přípravu nějaké zajímavé přednášky ohledně vašeho využití AWS, ať v češtině nebo ve slovenštině, tak určitě budeme moc rádi, pokud se na nás obrátíte. Kontaktní údaje by teď měly být sdílené na té sdílené obrazovce. Takže děkuji vám za pozornost. Užijte si přednášku na téma AWS reInvent 2020 od Vladimíra Šimka a Zdeňka Bulana, kde se dozvíte novinky z této každoroční konference. Takže Vláďo, předávám slovo. Ďakujem pekne, Peťo. Ešte raz vítam všetkých, ktorí ste sa rozhodli stráviť ten dnešný večer s nami na prvej československej, prvom československom virtuálnom meetupe. A ako už Peťo povedal, ten názov je Reinvent 2020 Recap, kde zrekapitulujeme to možno najdôležitejšie alebo najzaujímavejšie, čo sme predstavili na našom Reinvente minulý mesiac a s čím sa zmestíme do času približne 45-50 minút. Moje meno, ako už bolo povedané, Vladimír Šimek, som Senior Solutions Architect pre Amazon Web Services. Minulý týždeň som oslávil 6. výročie, takže si gratulujem touto cestou, ale našťastie dnes na to nebudem sám. Mám tu úžasného, skvelého pomocníka, môjho kolegu Zdeňka, ktorý vám bude ukazovať tie live ukážky, tie demo z tých vecí, ktoré považujeme za zaujímavé a vhodné za zhliadnutie. Tak, čo sa týka toho dnešného programu, ako som povedal, povieme si to najzaujímavejšie z Reinventu. Konkrétne sa dotkneme oblasti computingu, kontajnerov, povieme si niečo o storage, o databázach a máme aj jednu takú malú pikošku z developer tools. Budeme mať 4 demo ukážky, no a na konci bude priestor na vaše otázky a na, dúfajme, naše odpovede. Vpravo dolu na Chime aplikácii vidíte chat window. Takže keď vás počas toho, ako budem rozprávať, niečo napadne, akákoľvek otázka, tak sa nehambite, kľudne ju tam napíšte do toho chatu. Ešte poprosím tých, ktorí sa pripájali alebo pripojili, aby ste si skontrolovali vašu ikonku toho mikrofónu, či ste mutnutí, aby nám tu nenastával nejaký chaos. A ja myslím, že s týmto môžeme začať. Tak, predtým, než prejdeme k samotným tým odhaleniam alebo tým novinkám z Reinventu, tak si dajme trošku štatistiky. Ten decembrový Reinvent z predmesiaca bol už 9. v poradí. Reinvent je naša, pre tých, ktorí nepoznajú, je naša pravidelná konferencia. Konala sa každý rok v Las Vegas. Trvalo to zhruba 4 dní a bolo to veľmi intenzívne a zaujímavé. A vďaka situácii, ktorej sa momentálne nachádzame a ktorú prežívame, tak bola poprvýkrát online a virtuálna.
Čož malo tú výhodu, že nebolo treba cestovať do Vegas, a malo tú nevýhodu, že sa nedalo cestovať do Vegas. Takže tí, čo si chceli užiť Vegas, tak bohužiaľ dúfajme, že ďalší rok sa to podarí. Namiesto 4 dní trvala 3 týždne od 30. novembra do 18. decembra. A okrem toho, že trvala 3 týždne, tak sme dokonca pridali tzv. Bonus content alebo bonusový obsah, ktorý je k dispozícii dnes, zajtra a pozajtra na stránke, ktorú ukážem na konci prezentácie. To, čo počas tých 3 týždňov sa udialo alebo sme odvysielali, bolo celkovo 5 keynote-ov, štandardne od Andyho Jassyho, nášho výkonného riaditeľa, technického riaditeľa Amazonu Wernera Fugelsa. Bol tam nejaký keynote pre partnerov ohľadom infraštruktúry a poprvýkrát dokonca aj machine learning. Okrem toho tam bolo 18 leadership sessions, aspoň teda toľko som narátal na našej webovej stránke. No a tie sessions, tie technické prezentácie boli rozdelené do takých 50 trackov od business intelligence, compute, robotic, retail, AI, ML, IoT. Skrátka stovky hodín na pozeranie. Čiže ak chcete do nasledujúceho reinventu stihnúť všetko pozrieť, tak mali by ste začať už teraz a garantujem vám, že trávite nad tým niekoľko hodín denne, pokiaľ to chcete naozaj všetko stihnúť. Okrem toho, musím priznať, že máme taký interný dokument, ktorý je samozrejme confidential, tak som si ho hneď aj vytlačil, kde v podstate máme zhrnuté všetky novinky, ktoré sa teda na reinvente udiali a ten dokument má 43 strán, ale samozrejme všetky tie novinky nebudeme dnes prechádzať a bude to len výber toho, čo považujem za zaujímavé a čo môžeme aj oddemovať. Tak začníme s computingom. Nitro systém je niečo, čo sme uviedli v roku 2017. Nie je to novinka, ale je to v podstate náš systém, ktorý používame na virtualizáciu serverov. Vďaka tomu, že teda tento Nitro systém sme zaviedli, tak nám to umožnilo ponúkať v tejto chvíli zákazníkom už viac ako 400 rôznych virtuálnych serverov a rovnako tie servere môžu poskytovať rôzny výkon od 5 gigabitov network sieťového bandwidthu až po inštancie, ktoré majú 100 gigabitov. Dokonca máme aj inštanciu, ktorá umožňuje rýchlosť 400 gigabitov. No a vďaka tomu vlastne môžete na AWS-ku používať aj technológie, ako sú VMware na AWS, či tzv. Bare metal inštancie. Pokiaľ sa bavíme o type procesorov, ktorý si môžete vybrať na AWS-ku, tak máte k dispozícii rôzne od Intelu, Xeony, od AMD-čka, Xeony postavené nad EPYC architektúrou. Minulý rok sme uviedli, alebo dokonca 2 roky dozadu, ak sa nemýlim, sme uviedli našu vlastnú architektúru, alebo naše vlastné procesory, ktoré sa volajú Graviton, ktoré sú postavené na ARM architecture. Takže keď tu bude niekto rozprávať, že jedna firma uviedla ARM procesory do ich notebookov, tak my sme boli prví, uviedli sme to na serveroch a môžu to používať všetci naši zákazníci. No a samozrejme, okrem toho sú to rôzne akcelerátory, či už grafické alebo procesorové. A rovnako operačné systémy. Linux, Windows, BSD a v tejto chvíli už nie len tie, ale už môžete používať aj Mac OS X, pretože možno to, čo mňa zaujalo ako najviac a určite to zarezonovalo aj v médiách, je predstavenie EC2 inštancie, čiže virtuálnej mašiny Macovskej. Vďaka tomu vlastne môžu zákazníci AWS-ka vyvíjať nad Mac OS X v aplikácii pre iOS, Mac OS, tvOS, Watch OS a tak ďalej. Čo sa týka samotného hardveru, na ktorý to beží, tak ten vyzerá takto. V podstate je to Mac Mini. Nie je to žiaden zázrak. Predstavte si veľký kamión Mac Mini, ktoré sú presunuté do AWS datacentra a pripojené do cloudu. Ten hardware beží na i7 procesore, samozrejme virtualizované cez Nitro systém. V zmysle tom, že v podstate máte k dispozícii bare metal inštanciu, ktorá má 6 fyzických kórov, 12 logických, 32 giga pamäti a sieťové pripojenie o rýchlosti 10 gigabitov s tým, že môžete využívať aj EBS storage o rýchlosti 8 gigabitov. Ako som povedal, táto inštancia je bare metal, čiže je to v podstate vlastné železo,
k dispozícii vám. S tým, že asi najväčšie využitie bude mať pre vývojárov, ktorí chcú vyvíjať pre Mac OS a Xcode. Čo sa týka operačného systému, ako povedal Mac OS X, ale v tejto chvíli k dispozícii vo verzii Catalina a Mojave, s tým, že Big Sur by mal prísť v priebehu tohto roka, dúfajme, že do prvej polovice. A jedna z mnohých výhod toho, že máte Mac v cloude, je to, že je automaticky integrovaný s AWS službami. Službami ako Identity and Access Management, Virtual Private Cloud, čiže budete ho mať vo vlastnej virtuálnej sieti, EBS Storage, o ktorom budeme dnes celkom dosť rozprávať, a monitorovanie cez službu typu CloudWatch. Tak, hovoril som, že je to bare metal inštancia a to znamená to, že je to single tenant dedicated host, čo sa dá v podstate preložiť host, alebo teda fyzická mašina vyhradená výručne pre vás. Čiže nebudete ju s nikým iným zdieľať, ako povedzme klasické EC2 inštancie, je to naozaj len k vám k dispozícii. Čo treba mať na pamäti, keď si to budete púšťať, je to, že minimálny čas, po ktorý môžete spustiť, alebo kedy je vám k dispozícii, je 24 hodín. Čiže ak si chcete, čo ja viem, spustiť EC2 Mac na jednu hodinu, tak to v tejto chvíli nie je možné. Musíte ho mať k dispozícii minimálne 24 hodín. Tých 24 hodín za to teda platiť a po tých 24 hodinách ho potom môžete vypnúť. Čo sa týka prístupu, tak môžete pristupovať cez SSH-čko, čiže cez command line, a pochopiteľne tí, čo vyvíjajú na Macu, chcú mať aj nejaké grafické rozhranie, tak v tejto chvíli je to možné cez VNC-čko. EC2 Mac je k dispozícii v 5 regiónoch. Pre nás z Európy je asi najzaujímavejšie to, že je k dispozícii v Írsku alebo v írskom regióne. Tak a teraz už je čas na naše prvé demo. Pozrieme sa, ako EC2 Mac vyzerá v praxi a poprosím Zdeňka, aby nám to ukázal. Děkuji, Vladimíre. Doufám, že mě slyšíte. Možná jenom signalizuji, že mě slyšíte a vrhneme se na demo, takže slyším. Pojďme se přepnout do konzole. A tady v konzoli, jak říkal Vladimír, Mac existuje v EC2 konzoli. V té EC2 konzoli já nejdřív si musím naalokovat ten dedikovaný host. Já pro urychlení tedy už ten dedikovaný host jsem si připravil a teď vám ukážu, jak se dá naklikat, pokud byste chtěli taky. Takže vybírám si Instance Family. Instance Family vybírám Mac 1. Instance Type Mac 1 Metal a vyberu vhodnou availability zónu. Tady u té availability zóny bych jenom rád upozornil, že ne všechny availability zóny, ty Macy jsou v tuto chvíli dostupné, takže je potřeba si ověřit. Zapínám instance auto placement jako požadavek a to by mělo být z těchto voleb všechno, takže já nekliknu na allocate, já to vykancluju, protože už jeden mám a protože nechci alokovat druhý z důvodu úspor. Tady vidíte parametry, které tedy jsem zmiňoval předchozím. Pojďme dál, pojďme na instanci. Já i tu instanci už jsem si vygeneroval, protože jsem si chtěl ušetřit čas a zase vám ukážu, jak by se vytvářela ta instance u vás. Vybírám tedy ten novější image, vybírám instance type, ten Mac 1, subnet vyberu, subnet v availability zóně, ve které mám ten host a vyberu si tady IAM roli, která má povolený SSM.com, to uvidíme záhy, takže nebudu používat SSHčko, vyberu ten host, který jsem si naalokoval předtím a v dalším kroku vyberu storage a oteguju tedy tu instanci, například demo Mac, můžu psát. V dalším kroku nastavím security grupu, já budu potřebovat SSH přístup, takže vytvořím novou security grupu, nazvu si ji například SSH enabled a vyberu tady protokol SSH a přístup povolím odevšad. Budu pokračovat. Tak a teďko bych tedy kliknul na launch. Já tedy asi ještě jeden krok udělám, protože tady vybírám i klíč, který budu následně potřebovat, ale teď to vykancluju, protože jak jsem říkal, tu instanci už mám vytvořenou a ušetřil jsem si zhruba 5 minut bootování, o který bych vás nerad připravil, takže pojďme se rovnou připojit do té instance, která byla nově vytvořená. Máme tady víc možností připojení SSHčko, EC2 Instance Connect nebo Sessions Manager, protože máme roli, použijeme Sessions Manager. Takže pojďme se připojit. A teď se dostanu přímo
na konzoli vzdáleně toho Maca, takže pojďme napsat nějaký příkaz, běžíme v macOS X a pojďme vyzkoušet grafické prostředí. Já tady skopíruju dokumentaci. V této stránce dokumentační tady jsou vidět různé kroky, včetně vytváření, ať už přes konzoli, to, co jsme právě dělali, nebo přes command line, někdo radši přes command line, tak tohle jsou přesně ty příkazy na alokaci hostů a spuštění EC2 instance. SSHčko nezajímavé v tuhle chvíli, ale VNC server ten je zajímavý, takže já tady pojedu a budu kopírovat tyhle ty příkazy jeden po druhý do té konzole, kterou tady mám, a nejdřív nastavím heslo na EC2 usera. Pokusím se ho napsat úplně stejně, ještě jednou. Tak, dobrá, máme nastavené heslo. A musím nastartovat VNC server a povolit vzdálený přístup. Takže zase copy-paste. Výborně, máme povoleno. Další krok spočívá přesměrování portu VNC serveru 5900, protože nechci ho zveřejnit veřejně, není zabezpečený, takže uděláme tunel přes SSHčko. Tohle je příkaz pro Linux. Já si to, protože jsem ve Windowsích, udělám přes puty a v obou případech stejně potřebuju public IP, takže si nejdřív skopíruji public IP, teď si tady otevřu puty, začnu se přihlašovat, takže uživatel EC2-user zavináč ta public IP adresa. Do SSHčka zvolím ten certifikát, který jsem měl, nebo klíč, a tady udělám to přesměrování, takže port 5900, můj Windowsí lokální, přesměřuju na localhost 5900 na tom Macu. Tak přidáme, otevřeme. Tak, teď se mi tady otvírá puty, tím, že to mám na jiném okně, tak to přesouvám. A zkusíme zase uname a máme to samý. Výborně, teď to nezavřu, jenom minimalizuju, protože chci nechat ten tunel přesměrovaný. A otevřu si VNC klienta a začnu se přihlašovat na localhost 5900, což mě tím tunelem přesměruje na 5900 port na tom Macu. Tady se budu hlásit EC2 user, zadám to moje super tajné heslo, které se mi povedlo zadat předtím. A teď už jsem vzdáleně na Macu, takže pojďme se ještě jednou přihlásit. Zase to samé heslo. Tak, zadali jsme, zdá se, správně. Teď nám to bude chvíli startovat, přihlašovat. Dobře, dejme mu chvilku, je to přece jenom Mac Mini. A nebudu tady dělat nic velkého, jenom vám čistě, pokud se teda trefím, ukážu, ano, trefím, ukážu, že jsme skutečně na Mac Mini, jsme tedy Intelovým, procesor, paměť, vzdáleně přihlášení. Tak, já to tady pozavírám a to si tedy myslím, že mám v plánu všechno, co jsem chtěl ukázat v rámci tohodle demo. Takže já teďko předám slovo dál na Vladimíra, aby pokračoval v novinkách. Ďakujem pekne, Zdeňku. Pre tých, ktorí ste sledovali Reinvent minulý rok, tak viete, že okrem možnosti zvania vašich aplikácií, databáz, virtuálnych serverov a podobne v AWS regiónoch, sme uviedli aj možnosť využiť cloud trošku iným spôsobom alebo nasadiť v inom priestore. Uviedli sme tzv. AWS Local Zones. Local Zones sú v podstate datacentra, ktoré sú umiestnené do veľkých miest. V tejto chvíli to platí len pre Ameriku, takže máme jednu existujúcu, ktorá je v Los Angeles, a na Reinvente sme ohlásili ďalšie tri v Bostone, Houstone a v Miami. Ďalšia možnosť špeciálne pre aplikácie, ktoré budú využívať mobilné siete 5. generácie, tak bude AWS infraštruktúra nasadená v datacentrách telekomunikačných providerov. No a pre tých, ktorí žijú v zmysle hesla, že keď my nejdeme do cloudu, tak nech cloud príde k nám, tak tí môžu používať AWS Outposts.
AWS Outpost sme uviedli, ako som spomínal, minulý rok. A čo to je? Je to v podstate 42-účkový rek, ktorý dodáme do vášho datacentra, ktorý obsahuje infraštruktúru, kde si môžete púšťať EC2 inštancii, máte tam IBS Storage, máte tam objektový storage S3, môžete používať aplikačný load balancer, kontajner, služby, databáz, Hadoop na IMG a podobne. Pravdou však je, že napriek tomu, že tento tá služba bola veľmi populárna, pretože ten záujem zákazníkov bol veľmi veľký. Pravdou je, že nie všetci zákazníci potrebujú kompletný 42-účkový rek. A preto sme tento rok predstavili novú veľkosť alebo verziu Outpostu vo veľkosti 1U a 2U. Čiže v podstate pizza box alebo dva pizza boxy na sebe, ak chcete. Tá veľkosť sa líši podľa toho, či chcete používať ten náš AWS-ovský ARM Architecture-based procesor Graviton 2. A v prípade, ak chcete Intelovský server, tak to má veľkosť 2 účka. A tie služby, AWS služby, ktoré vám pobežia na týchto menších verziách Outpostu, sú v tejto chvíli EC2, ECS a EKS pre kontajnery a prípadne, ak používate IoT, tak Greengrass. Kedy to má zmysel pre vás nasadiť? Špeciálne vtedy, ak teda chcete využívať AWS a chcete nejakým spôsobom pristupovať s rovnakými nástrojmi, či už z command line alebo nejako programovo, ale potrebujete za jednak nízku latenciu pre vaše aplikácie, takže aby boli čím bližšie k vášmu datacentru, kde môžete mať napríklad zdroj dát, alebo z nejakého dôvodu regulačného potrebujete tie dáta procesovať lokálne. Tak, poďme sa pozrieť na ďalšiu tému, a to sú kontajnery a serverless. Ja už som spomínal, že jednou z možností, ako bežať kontajnery von premises prostredí, je AWS Outposts. Samozrejme, potom máte možnosť v cloude, v AWS-ku, a tam už sa potom samozrejme odlišujeme na úrovni toho, čo zodpovedáme. A niekto nám tu rozpráva, kto je za čo zodpovedný, presne v súlade s Shared Responsibility modelom, alebo modelom zdieľanej zodpovednosti. Čo však sa stáva so zákazníkmi, je to, že chodia k nám naspäť a chcú od nás viac. A práve preto vlastne z hľadiska kontajnerov sme predstavili niekoľko noviniek, ktoré si práve v tejto chvíli ukážeme. Tou prvou je Amazon ECS Anywhere. Amazon ECS, pre tých, ktorí nepoznajú, je to platforma, ktorá dokáže manažovať kontajnery dockerovské, čiže nejaká management and orchestration platform. Je to naša vlastná platforma, ktorá je integrovaná s AWS službami a tak ďalej, vysokovýkonná, zabezpečená. A tým, že doposiaľ to bolo možné bežať či už v Outposte alebo v AWS cloude, tak od tejto chvíle, keď teda to uvedieme už aj oficiálne tzv. GA General Availability a nielen iba v preview, ako je v tejto chvíli, tak budete môcť to ECS-ko bežať na akejkoľvek vlastnej infraštruktúre. Čiže postavíte si server u vás doma alebo v vašom datacentre a pustíte si ECS ako orchestračnú platformu. Samozrejme, máme zákazníkov, ktorí nepoužívajú len ECS, máme zákazníkov, ktorí používajú Kubernetes a nechcú sa manažovať, preto používajú službu EKS, čo je v podstate manažovaný Kubernetes. A tým ponúkame rovnakú možnosť, čiže už nebudete potrebovať na to, aby ste mali EKS-ko, buď AWS-ko Cloud, alebo Outpost niekde vo vašom datacentre od tej chvíle, keď to uvedieme oficiálne, tým, že sme to len predstavili, tak budete môcť mať EKS-ko opäť na svojom vlastnom akomkoľvek železe, ako dokonca open source distribúciu. Pre tých, ktorí používate kontajnery na AWS-ku a chcete ukladať dockerovské image, tak máte samozrejme niekoľko možností. Jednou z nich je Docker Hub, alebo ak privátne image, ktoré povedzme zašifrované, zabezpečené, tak využívate službu, ktorá sa volá ECR, Elastic Container Repository. Do tejto chvíle jediné využitie ECR-ka pre vaše privátne súkromné image. Na Reinvente sme uviedli tzv. ECR Public, to znamená, od tejto chvíle je
pre vás k dispozícii možnosť vaše image urobiť verejnými, čiže public. Výhodou tohto storage je to, že je georeplikovaný medzi viacerými AWS regiónmi. Na to, aby ten image bol niečo najrychlejšie, tak sa používa CloudFront, čiže Content Distribution Network, čiže kešovanie. Bez ohľadu na to, v ktorej geografii alebo v ktorej časti sveta sa nachádzate, tak používate jediný globálny URL. V zásade je to free to use a vysvetlím potom v ďalšom slajde, že čo znamená v zásade. A na to, aby ste si ťahali tie public repozitáre, tak nepotrebujete mať AWS účet. A tu sa dostávam k tomu vysvetleniu, že čo to vlastne znamená v zásade zadarmo. Ak ste ten tvorca toho imidžu, ktorý chcete publikovať verejne, tak 50 GB storage na ECR-ku každý mesiac je pre vás k dispozícii zadarmo. Ak potrebujete viac storage ako 50 GB, tak tá cena je 10 centov per gigabyte každý následujúci mesiac. Neplatíte za tú georeplikáciu, a neplatíte ani za to, že si niekto ten váš imidž potiahne. Ak ste ten, ktorý ten imidž ťahá, tak nemusíte sa autentifikovať voči AWS-ku, ak ten objem dát, ktorý ťaháte v danom mesiaci, neprekročí 500 GB na IP adresu. V prípade, ak chcete ťahať viac, alebo potrebujete ťahať viac, tak 5 terabajtov toho transferu je zadarmo. A v prípade, ak ten image nasadzujete v AWS infraštruktúre, povedzme EC2 inštancie, ECS, IKS a podobne, tak data transfer vlastne bude free of charge, čiže zadarmo, bez ohľadu na to, v ktorom regióne. Poďme sa pozrieť ešte na poslednú zaujímavú vec z hľadiska kontajnerov. A teraz sa nám kontajnery trošku prelínajú so svetom serverless. Až doposiaľ to boli dva oddelené svety. Boli ľudia, ktorí robili serverless s Lambdou a boli ľudia, ktorí používali Docker kontajnery, ECS, EKS a podobne, Fargate prípadne. A od tejto chvíle môžete tie nástroje, ktoré používate na vytváranie kontajnerov, tak ich môžete ich používať na nasadenie vašich Lambda funkcií. So všetkými knižnicami a podobnými závislosťami, ktoré ste predtým museli buildovať zip súboru, tak teraz z toho vyrobíte dokerovský image. V jednom z výhod, okrem teda toho, že budete používať rovnaké nástroje a nemusíte sa starať o to zipovanie, je to, že ten image môže mať veľkosť 10 GB, čiže ako náhle máte nejaké machine learning projekty alebo dátovo-analytické, a prípadne máte nejaké väčšie knižnice, väčšie závislosti, javisti určite vedia, o čom ho rozprávam, tak ich teraz môžete bez problémov nasadzovať v Lambde. No a samozrejme využívate tie výhody Lambdy ako takej, to znamená autoškálovanie, ktoré sa deje v limite zlomkoch sekúnd, vysoká dostupnosť automaticky v danom regióne, integrácia so 140 AWS službami a platíte len za ten čas, kedy vám ten kód beží. Čiže keď to tam len tak leží, nič to nerobí, neplatíte nič. Poprosím teraz Zdenka, aby sme sa dostali k nášmu druhému demu, kde vám ukáže, ako vlastne túto Lambdu nasadiť cez kontajnery. Dobře, děkuji, Vladimíre. Takže pojďme zpátky do konzole a pojďme se tedy nejprve podívat na Cloud9, protože já budu potřebovat nějaké vývojové prostředí. Cloud9 je v podstatě prostředí, které běží v browseru, za kterým je nějaká EC2 instance. Já si to tady nějak nazvu. Při vytváření, ta instance se tady vlastně vytváří v tomto druhém kroce, je to standardní Amazon Linux instance, vytvoříme prostředí, ono to tedy chvilku bude vytvářet, ale pořád ta instance bude dostupná přes to webové prostředí, to znamená, já se nemusím přihlašovat, tady se mi to vyexpirovalo, takže pojďme zkusit se znova přihlásit po vytvoření té instance. Vypadá to dobře, tak jenom tady dám Open ID. Jo, dobrá, takže ještě jednou otevřeme a takhle vypadá to prostředí. Můžu si nastavit i nějaké téma, světlé, tmavé, jak kdo potřebuje.
Dá se samozřejmě v tom i psát a má to i tu výhodu, že tady mám přístup na konzoli, na terminál, což teda já tady vřele využiju. Vytvoříme si tady nějaký adresář, do kterého vytvořím krátké demo soubory pro tu naší potřebu. Vidíte, že vlevo nahoře se mi to vytváří, jdeme do adresáře, takže budu potřebovat Dockerfile, protože to bude kontejner a potřebuju nějakou aplikaci, nějaký skript, já tady udělám skript v Pythonu. Takže otevřeme si to tady v editoru a já bych ušetřil čas, tak já si to vykopíruju tady z poznámek. Nejprve tedy Dockerfile, vycházíme z nějaký public image a vidíme, že tam v podstatě je akorát ta aplikace, ten skript v Pythonu, který po uložení tohodle nejdřív uložíme. Teď tedy pojďme si vykopírovat tu aplikaci, tu Pythoní, to je zase jednoduchý skript. Teď se mi tady ztratil, ne, už jsem se našel, výborně, takže to je ten skript, to je v podstatě ten kód, který by se normálně dávali do Lambda funkce, takže já si to tady dám jako tu aplikaci, nic složitého, vypíšeme si do logu, co jsme získali jako event a vrátíme nějaký string z verzí. Pojďme uložit. Uložíme. A co potřebujeme dál? Potřebujeme ECR, potřebujeme registry, do kterých ten kontejner nahrajeme. Takže pojďme si vytvořit registry. O ECR již Vladimír mluvil, takže uděláme si novou repozitory. Já tu repozitory nazvu opět stejně. To mi asi nic ničemu nebrání. Zbytek necháme výchozí. Pojďme dovnitř do té repozitory a tady vpravo nahoře máme komandy, které já v podstatě budu kopírovat a pouštět. Takže první komand je autentizace autentizace Docker nástrojů, aby se mi tam přineslo heslo, které potřebuji. Povedlo se. Druhá věc bude vlastní build toho kontejneru, takže podle toho Dockerfilu se mi vybuilduje kontejner. Já to použím poprvé v tomto prostředí, to znamená, trvá to trošku déle ve chvíli, kdy ta věc běží opakovaně, tak samozřejmě se kešuje a všechny výhody, které Docker samozřejmě nabízí. Takže máme staženo, vybuildováno, ta aplikace je jednoduchá, takže nic složitého. Po vybuildování potřebujeme ten image otagovat, takže další příkaz Ctrl-C, Ctrl-V. Máme otagováno a posledním příkazem my to pušneme do té registry, kterou jsme si nahráli. Zase upozorňuji, běžím poprvé, takže ty vrstvy se kopírují možná poněkud déle. Navíc ta instance, kterou tady za tím CloudNinem mám, je malá, takže je možný, že větší by trošku pomohla, nicméně i tak se pomalu budeme blížit. Chvilku sečkejme. No, tak, ještě pár megabajtů. Já jsem si měl dát tu instanci větší, abych vás nezdržoval. Tak, máme hotovo, skoro, výborně. Tak. Pojďme se podívat, ano, tady ten image je, ten kontejner, před chvilkou vytvořený, nahraný. Já ten kontejner ještě pustím takhle lokálně na té EC2, aby jsme ho mohli vyzkoušet. Otevřu si tady nový terminál, druhý. Zkusím to provolat nejdřív přesuneme. Pustíme si provolání, vidíme, že nám to vrátilo, co mělo a tady nám to vypsalo i ty logy. Výborně. Tak, pojďme dál, pojďme udělat Lambda funkci. Takže přepneme se do Lambda konzole, vytvoříme Lambda funkci z container image. Tu Lambda funkci si nazvu, například zase opět stejně, demo Lambda container. Najdu ten image, který jsem právě vytvořil a zbytek nechám vytvořit roli,
pro tuto lambda funkci a to je všechno. Takže teď chvilku počkejme, než lambda funkce se nám vytvoří z tohoto dokru, z tohoto image. Teď to chvilku teda bude vytvářet. Ten kód tady nebude vidět tím, že to je kontejner. Tak zavřeme. Já bych ji chtěl otestovat, takže si udělám podobný test, jako jsem dělal před chvílí z té command liney. My test třeba a tady teda dáme stejnou hodnotu, jako jsme použili předtím a zkusíme provolat. A vidíme, že to bylo velmi rychlé, máme tady výstupy z logů, jak dlouho nám to běželo a máme tady i ten výstup té funkce. Takže otestování v Lambdě proběhlo a ještě velmi v rychlosti já tady přidám API Gateway, předřadím té Lambda funkci, takže budeme schopni open. Až se mi vytvoří, tak budeme schopni tu funkci provolat přímo z prohlížeče. Tak. V detailech se podíváme na endpoint a tím pádem já jsem si ji provolal, takhle mi to vrátilo výsledek. A to je tedy všechno, co jsem chtěl ukázat v tomto rychlém, ne, ještě jedna věc, ještě jsem chtěl ukázat, co Vladimír vzpomenul, větší velikost paměti. Takže my tady máme teď možnost mít až 10 GB RAMky. A pokud je o timeouty, tam teda zůstáváme na 15 minutách. Takže vidíme maximální limity lambda funkcí. Tak a to je opravdu už všechno z tohohle dema. A já tady tedy přepnu zpátky a poprosím Vladimíra, to jsme viděli už předtím. Takže potřebujeme jiný pokračování. Tak, tohle to vypadá lépe. A poprosím Vladimíra, aby pokračoval ve storage. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte spomeniem jednu vec v súvislosti s Lambdou a novinka, ktorú som ešte nespomenul a ani Zdenek. Mení sa nám tarifikácia. To znamená, že koľko za aký čas platíte za ten beh tej lambdy. Doposiaľ to bolo, že ste platili za 100 milisekúnd sa okrúhlene smerom nahor. To znamená, ak vám lambda bežala nejakých 101 milisekúnd, tak ste platili 200 milisekúnd. Ale od decembra sme to zmenili na 1 milisekundovú tarifikáciu. Takže keď vám to pobeží 101 milisekúnd, zaplatíte 101 milisekúnd. Čímž v podstate je veľká pravdepodobnosť, že vám to zníži cenu toho, čo platíte mesačne do Amazonu, najmä v prípade, ak máte nejaké väčšie lambdové deploymenty. Takže to môže byť pre mnohých zaujímavé. Poďme teda k tomu storage. V storage nastali tiež zmeny. Pre tých, ktorí používate AWS-ko, určite viete, že v prípade virtuálnych mašín máme vlastne oddelenú tú výpočtovú časť a tú storageovú časť. Tá výpočtová, to je tá veľkosť inštancie, ktorú si vyberáte, či je to ten Mac alebo čokoľvek iné. A ten storage je tzv. EBS, Elastic Block Storage, ktorý slúži na uloženie vášho operačného systému, aplikácií, dát a tak ďalej. Čiže klasický štandardný blokový storage, ktorý sa však nachádza na sieti. Čímž máte výhodu v tom, že môžete meniť typ storage, či chcete obyčajný disk, klasický hard disk, alebo postavený nad SSDčkom, meniť veľkosť zábehu a podobne. V roku 2014 sme uviedli GP2. GP2 je tzv. General Purpose SSD, bola veľmi populárna. V podstate GP2 odporúčam 95% mojich zákazníkov, pretože svojim výkonom v podstate na valnú väčšinu aplikácií postačuje. Tie maximálne dáta, alebo tie maximálne výkony, ktorú GP2 beží, vidíte tu, to znamená, poskytuje maximálne 250 MB za sekundu, maximálne 3000 IOPS, ale v tzv. Burste, pretože ten pomer výkonu input-output operácií a veľkosti disku je 3 k 1, to znamená 3 IOPS versus 1 GB, to znamená, ak si vy
k vašemu EC2, a k vašej EC2 inštancii urobíte storage o veľkosti 100 GB, tak na základe toho 100 GB krát 3 budete mať rýchlosť 300 IOPS. Ak chcete, povedzme, tých 3000 IOPS trvalé, tak musíte si disk nasetapovať na veľkosti 1 TB a tým pádom dostanete 3000 IOPS. Pričom maximum pre GP2 bol 16 000, čiže keď to dobre vyrátam, tak tá veľkosť disku vlastne musela byť 16 000/3. Teraz to nebudem počítať za behu. Každopádne na minulo mesačnom reinvente sme uviedli nový typ storage, takzvaného General SSD, a je to GP3, čiže tretia generácia, ktorá poskytuje 4-krát väčší throughput, alebo teda výkon, to množstvo dát, ktoré cez to tečie, čiže už nie 250 MB, ale 1000 MB alebo 1 GB. Ten výkon z hľadiska IO operácií je baseline. To znamená, už pri disku akomkoľvek malom, povedzme 10 gigovom, už budete mať k dispozícii týchto 3000 IOPS. A to množstvo IOPS versus množstvo throughputu už môžete škálovať nezávisle od veľkosti toho disku. A čo je najdôležitejšie, GP3 je o 20% alebo o 1/5 lacnejšia než GP2. Takže v tejto chvíli si myslím, že nie je žiaden dôvod pre vás všetkých, ktorí používate EC2 inštancie s GP2, nespraviť tú zmenu na GP3, pretože dostanete vyšší výkon za nižšie peniaze. Druhý typ disku, ktorý mnohí AWS zákazníci používali, je tzv. IO2, alebo používajú. Čiže ak ste potrebovali alebo potrebujete výkon, ktorý je viac ako tých 16 000 IOPS, ktoré GP2 poskytovala, tak ste používali tzv. Provisioned IOPS, ktorá poskytovala 4-krát viac, to znamená 64 000, kapacita 16 terabajtov, single digit millisecond a podobne. Avšak sú aplikácie rôzne, NoSQL databázy, rôzne analytické databázy a podobné záležitosti, ktoré potrebujú ešte vyšší výkon. Takže pre mnohých, väčšinou enterprise zákazníkov, ten presun do cloudu práve kvôli týmto aplikáciám, ktoré vyžadovali oveľa vyšší výkon, ako ten IO2 dokázal poskytnúť, bol dosť komplikovaný. Vďaka tomu sme v tejto chvíli uviedli v preview tzv. IO2 Block Express, čo si môžete predstaviť ako vysokovýkonný storage area network v cloude. Poskytuje až 256 000 IOPS pri výkone 4000 MB za sekundu. Kapacita je tiež štvornásobná, čiže 64 terabajtov. Latencia sa znížila zo single digit milisekund na tzv. Zlomok milisekundy a durabilita ostáva úplne rovnaká, 5/9, a to všetko pri úplne rovnakej cene, ako bol IO2 Provisioned IOPS. Samozrejme, na to, aby ste takýto výkon využili, potrebujete inštanciu. Už to Zdenek spomínal, keď robil to demo, mal tam T2, ktorá, T2 Small, ak sa nemýlim, ktorá má samozrejme, čo sa týka výkonu, relatívne obmedzenie, aj diskový výkon, aj výkon, čo sa týka nejakého network performanceu, alebo teda výkonu samotnej siete. Takže na to, aby ste mohli použiť túto IO2 Block Storage, tak potrebujete k tomu patričnú inštanciu. Preto sme, okrem iného, uviedli túto R5B, ktorá umožňuje využiť až 7500 MB za sekundu a ten plný IOPS výkon tých 260 000. Čiže ak máte akékoľvek veľké databázy, dátové analytické workloady alebo use casey, na ktorými uvažujete, že ich presuniete do cloudu, tak R5B je vasta. A poďme teraz k ďalšiemu demu, kde nám Zdeněk ukáže, ako GP3 funguje. Děkuji, Vladimíre. Takže já se tady přepnu zase do konzole. A tentokrát teda nás zajímá GP3, takže potřebujeme opět do EC2. A v EC2, aby jsme si to ukázali, tak já tady udělám dvě instance. První instanci, bude to ta Linuxová instance, vybereme normálně Amazon Linux 2. Já teda z důvodu výkonu vyberu T3 medium velikost, nebude to úplně malá instance. Zvolíme
nějaký subnet v jedné availability zóně, opět si tady nechám SSM, budu používat SSM pro přihlášení, ne SSHčko. A vybereme tady teda 10-gigový GP2 volume. Tuto instanci tedy nazvu demo Linux GP2, aby se mi to nepletlo. Security groupu. Já tady vlastně nepotřebuju vůbec SSHčko, tak já udělám security groupu, která nebude mít povolený port 22. Může to být chápáno jako bezpečnější řešení. Dobrá, spustíme a ani nevyberu keeper, protože to SSHčko nechci používat, takže já jsem s tímhle tím spokojen. Dobrá, instance se nám bootuje. Uděláme ještě jednu. Opět stejný AMI image, stejná instance type, zase T3 medium. Dobrá, tak subnet, dáme to do stejného subnetu, ať je to co nejpodobnější, IAM role, SSM-kovou, ne admin, abychom to měli stejně, zbytek je stejný. Tady teda dáme zase 10 giga, ale dáme tady GP3 a abych to lépe viděl, tak já tady zvednu na 250. Ještě bych upozornil, že ty výchozí hodnoty těch 3000 IOPS a 125 MB throughput, to je to, co máte v té ceně a to je to, co je o těch 20% levnější než ta GP2. Teď, když tam zvednu ten throughput na 250 MB, tak potom za každý megabyte navíc toho throughputu se platí něco málo navíc. Detaily zjistíte v ceníku. Nazveme si tuhletu instanci tedy Demo Linux GP3, aby jsme si je odlišili. Nebudu vytvářet security groupu, protože použiju tu samou jako pro tu minulou instanci. Ano, souhlasím. Spustíme opět bez keyperu. Budeme používat SSM kód. Tak, teď se nám to pouští. Druhá, vidím tam teda jenom jednu. To asi chvilku potrvá, takže pojďme se, pořád tam vidím jednu. Obnovíme a už jsou dvě, takže pojďme chvilku počkat, ono to bude chvilku bootovat. Ale já si je možná můžu připravit, otevřu si je takhle do dvou tabů, jednu, druhou instanci, ještě abych si je nepoplet, takže první tab je GP2, tam se můžu přihlásit přes Session Manager, úplně stejně, jako jsme to dělali pro toho Maca. A tu druhou taky přes Session Manager a jsem přihlášený. A teď tam teda budu zadávat ty příkazy. Tak, co tady napíšem? Co to máme? Jo, máme to teda Linux, to jsme chtěli. Uděláme nějaký upgrade. A nainstalujeme si sem, až nám doběhne update, HDPARM, aby jsme viděli nějakou výkonnost. Tak a teďko tady jenom pustím nějaký nekonečný cyklus. Sudo hdparm t a teďko ten device, na kterým máme ten root volume. Tak enter. Už nám to měří, už nám to testuje. Schválně, co nám to začne vracet. Nějakých 170 MB za sekundu nám to tady naměří, zase 170, takže to je ten výkon té GP2. Já tady skopíruju ty příkazy, ty samé pro tu druhou instanci s tou GP3, takže update, rovnou nainstalujeme hdparm a spustíme ten hdparm. Tak paste, spustíme hdparm, ten samý test. Tak a tady teda my jsme si ho zvedli, takže vidíme, že ten výkon je poněkud větší, zhruba dvojnásobný. Zvedli jsme si tam throughput taky dvojnásobný, to je v pořádku. To je to, co jsme čekali. A ještě tady ukážu, jak jednoduché je vlastně zupgradeovat tu GP2 na GP3. V podstatě i zaběhu. Takže já se tady přepnu na tu instanci GP2 do storage, otevřu si tady volume, ten GP2.
A vyberu tady tedy Action Modify Volume a zase já tady vyberu tu GP3, to znamená uděláme upgrade a abych to viděl, tak tomu zvednu i ten throughput zase na dvojnásobek 250. Kliknu na Modify, souhlasím, ono tedy změny nemůžu dělat moc často, maximálně jednou za 6 hodin, takže proto to ukazuju teďko a nedělám to víckrát. Už se nám to tady upgradeuje a musím přepnout na správnou. Pojďme se podívat, jestli už to uvidíme a vidíme, že ten výkon se zvýšil. Takže i v průběhu toho upgradeu za prvý nebyl tam výpadek a za druhý ten výkon se v podstatě navýšil velmi rychle, aniž bychom museli čekat na doběhnutí té optimalizace. Takže to je v podstatě jako ukázka GP2, GP3 v instanci všechno. A já opět přepnu a předám slovo na Vladimíra, aby nám pokračoval a řekl nejúžasnější novinky pro databáze. Ďakujem pekne, Zdeňku. Z databáz sú také dve veci, ktoré ma zaujali. Samozrejme, Amazon Aurora nie je novinka. Je to v tejto chvíli jedna z najpopulárnejších služieb Amazonu, pretože je to naša implementácia MySQL a PostgreSQL pre cloud, aby to bežalo tak, ako to má, ale za 1/10 nákladov klasických komerčných databáz. Čo sme však uviedli ako novinku vo svete Amazon Aurory, je Aurora Serverless Version 2. Táto Aurora Serverless verzia 2 alebo Version 2 dokáže škálovať pracovné zaťaženie databázy od stoviek po 100 000 transakcií za zlomok sekundy. Namiesto zdvojnásobenia kapacity za každým, keď je potrebné zväčšiť databázové zaťaženie, ako to bolo vo verzii 1, tak táto druhá verzia upravuje kapacitu v menších prírastkoch tak, aby poskytovala to správne množstvo databázových zdrojov, ktoré tá vaša aplikácia potrebuje. Vy ako zákazníci platíte iba za kapacitu, ktorú spotrebujete a vďaka tomu vlastne môžete ušetriť až 90% svojich nákladov na databázu v porovnaní s nákladmi na klasickú databázu. Aurora Serverless Version 2 už poskytuje aj mnohé výhody klasickej štandardnej Aurory, to znamená podpora nasadenia vo viacerých availability zónach, takzvaná multi-AZ, využitie globálnej databázy, možnosť čítať replík, dokonca niečo, čo sa dá preložiť ako spätný chod, kde máte tlačítko späť, čiže môžete resetovať alebo pretočiť Auroru na konkrétny časový bod a podpora parallel query. Aurora Serverless V2 v tejto chvíli je k dispozícii v preview pre MySQL a Postgrečko bude k dispozícii začiatkom budúceho roka. Druhá novinka pre Auroru je tzv. Babelfish. Čo je Babelfish? Babelfish je nová prekladová vrstva pre Amazon Aurora PostgreSQL, ktorá umožňuje Aurore porozumieť príkazom z aplikácií napísaných pre Microsoft SQL Server. Tí, čo ste robili migráciu na AWS-ko, povedzme z komerčnej databázy, viete, že je to časovo náročné, aj náročné na zdroje. Môžete použiť službu typu AWS Database Migration Service alebo DMS-ko, ale problém väčšinou nie je v migrácii samotnej databázy. Problém je v tom, že väčšinou musíte zmeniť zdrojový kód vašej aplikácie, ktorý bol pôvodne napísaný pre túto SQL databázu. Takže vďaka Babelfishu teraz Aurora PostgreSQL rozumie Transact SQL, ktorý je proprietárny dialekt SQL servera Microsoftu a podporuje jeho protokol. Takže všetky vaše aplikácie, ktoré boli pôvodne vyvinuté pre Microsoft SQL server, môžu pracovať s Aurorou s menším počtom zmeny v kóde. Vo výsledku tým pádom to úsilie potrebné na tú migráciu sa výrazne zníži a samozrejme zníži aj riziko tej samotnej migrácie. Táto funkcia Babelfish je zabudovaná do Amazon Aurora a je zadarmo, čiže nebudete musieť za ňu platiť niečo extra. Môžete ju priamo povoliť vo vašom klastri pomocou niekoľkých kliknutí v konzoli. A čo je možno ešte zaujímavé, zdrojový kód Babelfishu bude v tomto roku čoskoro k dispozícii na GitHub pod licenciou Apache 2.0, takže bude open source.
No a posledná vec dnes, taká zaujímavosť alebo pikoška z Developers Tools. Ak pracujete s AWS-kom, tak určite využívate command line, príkazový riadok. Ja ho teda používam veľmi často ako bývalý systémový administrátor. Mne je to rozhodne bližšie než písanie nejakého zdrojového kódu. Proste urobím si skript a beží mi, čo potrebujem. Mnohí zákazníci, ktorí používajú command line, však chodia k nám s rôznymi dotazmi. A tie dotazy sú väčšinou v tom, že napríklad nemôžu si ten command line nainštalovať lokálne na svojom pracovnom notebooku, alebo chcú si len spustiť nejaký rýchly skript, alebo niektorí povedzme ani nevedia, ako začať s tou command line. Tak práve preto sme priniesli zaujímavý tool. Ten tool sa volá AWS Cloud Shell. Čo je to Cloud Shell? Je to command line vo vašej management konzole. Umožňuje vám využívať CLI príkazy, veľmi rýchlo sa dá spustiť, otestovať veci, môžete skúšať. Už priamo v sebe má zabudovaný 1 GB priestoru na váš home folder, čiže čo si do neho vložíte, to vám tam aj zostane a v podstate naozaj spustíte ho jedným klikom. Čo všetko je v tomto Cloud Shelli, tak je tam Amazon Linux ako operačný systém, command line, to znamená AWS command line version 2, AWS Serverless Application Model command line, Elastic Beanstalk, ECS, plus klasické tooly typu Git, Nano, Editor, PowerShell, Bash, Z Shell. A pre tých, ktorí chcú programovať alebo vytvárať nejaké dlhšie skripty, než len povedzme v Bashi alebo v PowerShelli, tak je tam k dispozícii runtime ako Node.js a Python. A samozrejme, tým, že máte vlastne administratorský prístup, tak si môžete niektoré veci aj doinštalovať v prípade, ak chcete. A ja teraz poprosím Zdeňka, aby nám v dnešnom poslednom deme ten Cloud Shell ukázal. Děkuji, Vladimíre. Pojďme tedy pokračovat a vraťme se zpátky do konzole. A jak nejsnáze, nebo jak můžeme pustit Cloud Shell, pojďme si ho najít, pojďme si ho vyhledat. A takhle Cloud Shell vypadá, takže já ho mám přímo v okně, můžu psát nějaké příkazy, nějaké soubory skryté existují v mém adresáři, můžu automaticky psát i příkazy, které mi zobrazí například seznam všech S3 bucketů, použije se aktuální user, kterým jsem přihlášený, a jeho oprávnění. Pojďme zkusit něco komplikovanějšího, vytvoříme skript, takže se dá se i skriptovat, opět Python, takže já si tady skopíruju z vedlejšího okna z poznámek nějaký obsah Python skriptu, vložím více řádky, teda musím potvrzovat. Je to velmi krátký, jednoduchý skript, stáhne něco přes HTTP request a vytiskne, co vlastně stáhnul. Takže já si to uložím. Ještě nastavíme execution flag, abychom to dokázali spustit. Tak demo PI, smáznem obrazovku a zkusíme skript spustit. Takže skript se nám spustil. Já si můžu zkusit i doinstalovat některé věci, například Midnight Commander. Nicméně funguje. Nicméně bych rád připomněl, že jenom věci, které jsou v home adresáři, přežijí restart. Takže já tady jenom demonstračně zkusím restartovat to prostředí. Ono to chvilku teda bude trvat a jak připomínal Vladimír, je tam 1 GB per home, takže to, co máte v home adresáři, to zůstane zachované, to, co je mimo, tak o to se v podstatě přijde, takže co já po tom restartu chci ukázat, vyzkoušet, ověřit, je, že ten skript, který jsem měl, tam dál najdu, můžu ho pustit, ano, skript se mi pouští, vrací mi výsledek a Midnight Commander tedy neexistuje, takže pokud já bych ten Midnight Commander chtěl zachovat, musím si ho instalovat po každý znova nebo najít jiný způsob. To je tedy z tohohle krátké ukázky opět všechno. A já předám opět slovo Vladimírovi, aby nás seznámil s tím, co jsme dneska nestihli.
No a stihli sme z toho naozaj, naozaj veľa. Ako som spomínal, ten náš dokument má 43 strán. My sme prešli, ani neviem, ani som to nepočítal, asi 10 noviniek, ktoré sme uviedli. Takže preskočili sme analytiku, strojové učenie, IoT, management governance a prípadne nejaké oznámenia pre AWS partnerov. Ale ako som hovoril už na začiatku, včera, dnes a zajtra vysielame tzv. Bonus content na tejto stránke https://virtual-aws-events.com a vlastne k tým všetkým sessions, ktoré už boli odvysielané, sme pridali 200 nových z oblasti storage, databázy, analytiky a podobne. A všetky tie, ktoré boli odvysielané v decembri, tie stovky hodín vrátane keynotes, sú k dispozícii na tzv. On demand, čiže môžete si ich na tejto stránke pozrieť. Rovnako to, čo sme dnes nestihli, dovolte mi pozvať vás na náš československý webinár, ktorý bude mať rovnaký názov, Reinvent 2020 Recap. Takže to, čo sme nestihli, dúfam, že stihneme v ňom, pretože namiesto tých, neviem, 50 minút, ktoré sme dnes mali k dispozícii, tak budeme mať k dispozícii takmer 2 hodiny, takže bude tam viac obsahu, viac ukážok a na tejto stránke sa môžete zaregistrovať. Tam sa potom treba prekliknúť, pretože je tam tých klikov alebo tých možností viacero. Samozrejme, pokiaľ chcete grécku verziu alebo maďarskú verziu, nech sa páči, vyberte si tú, ale úplne potom vpravo je k dispozícii slovenská a česká, ktorú budeme pripravovať s našimi kolegami. Ešte než sa dostaneme k vašim otázkam, ktoré za chvíľku otvorím v tom chat window, ďakujem pekne, Zdeňku, tak vás poprosím, dajte nám spätnú väzbu. Na linke https://efaws.ug.cz alebo teda pokiaľ používate mobilný telefón, môžete použiť tento QR kód, je k dispozícii trojotázkový dotazník, tri krátke otázky, kde chceme od vás vedieť, či sa vám náš meetup páčil, čo by ste privítali, aby sme povedzme dali na budúce. Proste dajte nám nejakú spätnú väzbu, aby sme vedeli, či to, čo tu pre vás robíme, dáva zmysel aj vám, aj nám a teda či chcete aj do budúcnosti robiť s nami niečo podobné. Dobre, takže zatiaľ toto necháme na obrazovke, aby ste si vedeli otvoriť ten dotazník a ja si otvorím ten chat window a pozriem, koľko otázok ste nám dali. Zatiaľ ste nám dali dve, takže idem k tej prvej. Tá sa týka pricingu toho EC2 Mac. Jednému z našich účastníkov sa to zdá byť zaujímavé, hlavne v prípade, že potrebuje mať zdroje na všetké mieste a tak ďalej, compliance a je tam niečo, co prehlížim, co by zdôvodnilo cenu cca 4-krát vyšší. Priznám sa, že neviem, či je cena 4-krát vyššia voči čomu, ale nejaký komentár cenne v tejto chvíli naozaj dať nemôžem. Amazon Web Services je známy tým, že ceny s časom znižuje. Do dnešného dňa sme znížili ceny asi 80-krát. Čiže ja predpokladám, ale neberte to ako sľub, že tá cena sa bude možno aj hýbať smerom nadol. Čiže v podstate tým, že budujeme nové regióny, nové dátacentra, tak máme oveľa väčšie úspory z rozsahu. Čiže aj to množstvo tých Mac inštancií určite bude viac a tým pádom by tam vidím nejakú šancu na cenu, ktorú možno aj z vášho hľadiska budete považovať za zaujímavejšiu ako v tejto chvíli. Na strane druhej treba brať do úvahy, že toto je určené pre profesionálnych vývojárov, ktorí si v podstate ceny dokážu nejakým spôsobom dať do nákladov a nemajú tie EC2 Macy len na nejaké hranie, ale naozaj na profesionálnu prácu. A tá integrácia s tými AWS službami typu EBS, typu Identity and Access Management, šifrovanie s KMS-kom a podobne im dáva zmysel ako funkčný, tak aj cenový. Ďalšia otázka. Bude reinvent, teraz sa mi to posunulo, budú reinvent videá dostupné na YouTube, aj ten bonus content. Toto konkrétne video, ja som teda spustil nahrávanie, dúfam, že sa mi to aj nahrá, takže malo by byť k dispozícii na YouTube českého meetupu, českej user grupy. To sa dohodneme ešte túto s Peťom. Ak sa mi to teda podarí potom vytiahnuť zo systému nahraté, takže áno, dúfajme, že bude. Ten reinvent webinár bude samozrejme naživo k dispozícii, takže na ten sa môžete zaregistrovať. Lambda Containers bude podpora v definícii stacku pomoci CloudFormation.
Určite áno. V podstate snaha je v to, aby CloudFormation podporoval všetky funkcionality AWS-ka. A ja už som párkrát počul spätnú väzbu od mnohých mojich zákazníkov, že tá rýchlosť, s akou pridávame funkcionality do CloudFormationu, je celku nedostatočná. Vieme o tom, dávame túto spätnú väzbu späť nášmu CloudFormation týmu a našim produktovým týmom, takže ja dúfam, že v istom okamihu, teraz neviem povedať v akom, by tá Lambda Containers podpora mala byť v CloudFormation k dispozícii. Ďalšia otázka. Serverless Aurora bude dostatnom začiatkom budúceho roka iba ako preview alebo už GA? A ja som to mal niekde v poznámkach. A v tejto chvíli je Aurora serverless k dispozícii v MySQL ako preview a Postgrečko ako preview bude k dispozícii začiatkom budúceho roka. Takže v tejto chvíli nejaký GA, General Availability, termín nevieme, pretože ten čas, kedy je služba k dispozícii v preview, slúži na to, aby náš service team vlastne získal nejakú spätnú väzbu od zákazníkov, či tá funkcionalita, ktorá tam je, vyhovuje, čo tam pridať a tak ďalej. Takže preto vlastne dávame tie služby do preview, aby si to reálni zákazníci vedeli otestovať a dali nám vedieť. Takže v tom čase, keď už to vydáme do GA, teda Generally Available, aby to obsahovalo všetko to, čo vlastne potrebujú. Takže v tejto chvíli nejaký termín presný na GA vám dať rozhodne neviem. Či bude možná zmena typu z Provisioned na Serverless Aurora? Priznám sa, že tým, že je v tejto chvíli Aurora Serverless Preview, tak na túto otázku nedokážem odpovedať, pretože možno ani servis tým v tejto chvíli nevie, či to bude možné. Je to každopádne zaujímavý feedback, zaujímavá spätná väzba, ktorú budem komunikovať smerom do servis týmu, aby na takúto funkcionalitu mysleli, ale opäť nemôžem slúbiť, že v prípade, ak by tá funkcionalita perspektívne aj bola na roadmape, že bude k dispozícii k tomu termínu vydania, teda GA. Každopádne, čo mám tú skúsenosť za tých 6 rokov v AWS-ku je to, že tých 90%+ funkcionalit tých riešení pre zákazníkov vlastne vychádza zo spätnej väzby. Xkrát sa mi stalo, že som teda komunikoval spätnú väzbu od zákazníka, keď im chýbala nejaká funkcionalita a o pár týždňov, niekedy mesiacov to bolo k dispozícii, takže to bolo strašne fajn, keď som mohol tomu zákazníkovi povedať, že aj vďaka vám vlastne ste umožnili, aby túto funkcionalitu mali k dispozícii tie milióny AWS zákazníkov. Dobre, v tejto chvíli už nevidím ďalšie otázky, takže asi to celé nejakým spôsobom uzatvoríme. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste s nami strávili stredajší večer. Ešte raz upozorním linku na efavsug.cz. Poprosím, dajte nám spätnú väzbu, 3 otázky. Nemalo by vám to zabrať viac než 3-5 minút. Budeme za to veľmi vďační a rozhodne sa budeme tešiť na ďalší, zatiaľ bohužiaľ iba virtuálny meetup československý. Takže majte sa krásne a dúfam, že sa čoskoro vidíme a počujeme. Majte sa. Majte sa. Děkujeme, naschledanou. Děkujeme. Naschledanou.